Aj vám pekný večer. Vitajte na dnešnom informačnom webinári spoločnosti Skyward Community. Vítam samozrejme všetkých vás zo Slovenska, z Moravy, z Českej republiky. Ako každý útorok večer o 20. hodine. Dnes tiež vám priblížim spoločnosť Skyward Community, približím vám projekt, s ktorým sa spoločnosť zaoberá v spolupráci s našou materskou spoločnosťou Unity Stream Technologies. Ukážem na ten dnešný stav, aký vo svete máme, ohľadne či už bezpečnosti v doprave, životného prostredia. Ukážem vám, čo nás čaká, ak ľudstvo bude ľahostajné i naďalej týmto problémom. No samozrejme, rád by som bol, keby ste vycítili tú možnosť spolupráce s našou spoločnosťou na základe tohto jedinečného celosvetového projektu spoločnosti Unity Stream Technologies. A ja sa budem snažiť vám iba objasniť niektoré fakty, niektoré výhody, ktoré budú pre vás vyplývať ako pre našich spolupracovníkov, či už aktívnych, alebo pasívnych. Pokud to na úvod, dneska taký chladnejší deň. Ja som viac menej celý deň strávil pri počítači, hneď ráno o 8. sme mali meeting s pánom Anatoliom Eduardovičom Junickým. Čiže niektoré veci ohľadne toho dnešného meetingu vám budem prezentovať vo štvrtok. Čiže štvrtok bude taký špeciálny technicko-informačný webinár, kde budú aj niektoré veci, ktoré sme dneska preberali. Mám to zapísané, trošičku to rozvediem. O tých veciach, o ktorých samozrejme sa môže hovoriť verejne, tak budem o tom vo štvrtok hovoriť na našom webinári. Pripomínam, štvrtok začína prezentácia o 21. hodine. Čiže ešte raz vítajte. Musím sa tuto vynájsť trošičku, že kde... Aha, to nie... Aha, asi tu. Dovolte, aby som sa vám predstavil. Moje meno je František Solár. Som absolventom Slovenskej technickej univerzity v Bratislave od decembra 2015. roka investor projektu Skyway. Od júna 2017. pozícii top expert a člen vedenia Skyward Community. Ako som hovoril, čo sa bude týkať tá dnešná prezentácia, no taká trošku nostalgia. Ja vám dnes ešte ukážem jeden slajd, ktorý sa týka obdobia prelomu storočí. Budete možno niektorí prekvapení, ale čo sa týka tohto slajdu, ako by som toto mohol ešte ukazovať, nevedí. Ako vidíte na slajde, rok 1908, vyobrazený Prešporg, Bratislava, je tam socha Márie Terézie. Viac ako pred 100 rokmi niektorí proste nadšenci, vizionári, predpokladali alebo proste mali víziu umiestniť dopravu na druhú úroveň. Viete tie paralely, ja vám dneska ukážem ešte jednu takúto paralelu, že tie myšlenky, ktoré boli v minulosti, sa nejakým spôsobom po určitom čase zhmotňujú a určite to má aj svoj dôvod. No otázka je, že z týchto vízií, ktoré boli pred viac ako 100 rokmi, kde sme sa dostali
do akého toho reálneho stavu, ktorý momentálne všetci prežívame. A tie hlavné problémy v dnešnej doprave, to sú tieto štyri okrem iného. Samozrejme, tých problémov je mnoho, okrem problémov v slovenskej vláde. Hovoríme tu o týchto problémoch, ktoré zaťažujú nás z hľadiska dopravy. Preťaženie dopravných ciest. Ja si myslím, že o tom ani sa nemusím rozširovať. Nedostatočná bezpečnosť. Každý rok zomiera vo svete 1,5 milióna ľudí v dôsledku dopravných nehôd. Znečisťovanie životného prostredia. Je alarmujúci stav, už aj vedci, odborníci na životné prostredie hovoria, že pokiaľ naozaj ľudstvo nezmení prístup, nezmení spôsob prístupu k životnému prostrediu, tak za 10 rokov sa dostaneme do takej situácie, ktorá jednoducho nebude už návratu späť. Nebudú sa dať vyčistiť oceány, moria, pôda bude kontaminovaná, ovzdušie bude kontaminované do takej miery, že to bude mať veľmi významný vplyv na úmrtnosť ľudskej populácie. Vysoká energetická spotreba. Napriek tomu, že každým rokom sa objavujú nové technológie, moderné technológie, energetická spotreba a spotreba surovín sa každým rokom zvyšuje. No dokedy sa takýto trend môže udržiavať? Samozrejme, že ako som hovoril, že tie vízie to sú jedna vec a oni sa zhmotňujú za nejaký čas, ale momentálne tá skutočnosť, tá reálnosť je úplne niekde inde. Tu vľavo na obrázku vidíte typickú situáciu v Spojených štátoch. Napravo na týchto dvoch obrázkoch, to sú situácie či už v afrických krajinách. Ja som bol svedkom napríklad v Kenii takéto situácie, alebo v Nigérii. A tu na dolnom obrázku to je typická situácia v Hanoji. Doprava bez predpisov. Tam máte na niektorých križovatkách možno svetla, ale semafóry, ale že pravidlo pravej ruky a daj prednosť proti idúcemu vozidlu, keď odbáčaš doľava, také pravidla neexistujú. Kde to všetko speje, keď odborníci hovoria, že do roku 2050 sa má počet automobilov zdvojnásobiť. A to je jedno, či to budú elektrické alebo so spalovacími motormi. Na zápchy, na zdržanie a na stratu času to bude mať rovnaký vplyv. Takže sem sme sa dostali aj nielen v tomto automobilizme, ale napríklad tu vidíte typický obrázok z Indie. Ja neviem, tento vojačik tu v strede so samopalom, čo stráži, asi ja neviem, keď niekto spadne, tak dáva posledné požehnanie, alebo to je typická situácia v Indii. Sem sme dospeli s týmto vývojom dopravných systémov. Nie je odlišná situácia ani v prístavu. Ja som viackrát navštívil prístav Hamburgu, navštívil som prístav v Montevideu v Južnej Amerike, kde kontajnery sú ukladané do výšky 5-6 poschodových budov. A v niektorých prípadoch aj niekoľko mesiacov čakajú na odvoz z prístavu. Čiže stále je potreba rozširovať tie parkovacie miesta pri týchto veľkých prístavoch, nakoľko naozaj sa rok čo rok zvyšuje preprava tovarov kontajnermi. No a samozrejme, že príroda, proste klimatické podmienky, počasie má veľký vplyv na dopravné systémy. My nemáme problém s pieskom, ale v arabských štátoch a afrických krajinách po takej púštnej búrke veľakrát niekoľko 100 tón piesku je potrebné odpraviť z ciest, ktoré sú zafúkané pieskom. U nás v minulosti poznáme kalamity cez zimu. Už ako posledné roky nejaké veľké zimy nebývajú, ale prežili sme to. Teraz je viac takých všelijakých katastrof, kde sa rúcajú mosty, a to hlavne minulý rok máme naozaj veľa skúseností a veľa prípadov v celej Európe, Taliansko, Rakúsko, Nemecko, aj na Slovensku. Takže aj v tomto smere
ozaj ten dopravný systém pre 21. storočie musí odolávať aj týmto klimatickým podmienkám počasí. Toto je typický obrázok pri Dubaji. Tam pozadí vidíte Dubaj. A tak toto vyzerá, keď je po púštnej búrke. Hovorili sa o životnom prostredí. Týka sa to nielen ľudí, týka sa to prírody, týka sa to živočíchov. Samozrejme, že hovorí sa, že vývoj, že proste z tých spaľovacích motorov niekto vynašie elektromobily. Ale ja vám dneska ukážem dôkaz, že elektromobil bol ešte pred spaľovacími autami. A možno stačilo iné rozhodnutie, ako vtedy tí mocní rozhodli, že ja som čítal celú históriu, kto, prečo sa rozhodlo pre spaľovacie motory ešte pred prvou svetovou vojnou. Prečo to tak bolo? Prečo sa neurobilo rozhodnutie pre elektromobily? Prečo k tomu muselo prísť znovu až teraz, v týchto rokoch? Samozrejme, že je to v tomto ponímaní pokrok. Určite, ale nie konečné riešenie. Koľko každý elektromobil potrebuje elektrickú energiu, ktorá sa na 91% vyrába v klasických elektrárniach. To, či dopustíme, alebo nie, to úplne nie, to fakt. A tieto elektrárne, tak ako pred 20, 30, 40 rokmi spalujú uhlie, plyn, ropu. No samozrejme, vznikli atomové elektrárne. Tam je zase problém s nukleárnym odpadom, s bezpečnosťou. V nedávnej minulosti, my si ešte pamätáme Černobyl, že? Japonsko, ešte skôr. Čiže určite je to taký medzičlánok, napriek tomu, že v roku 1917 takto sa nabíjali elektromobily. V roku 1917. A kam zmizla tá technológia? Ako som hovoril, prečo? Keď sa vo veľkom elektromobily vyrábali, prečo to zmizlo? A zmizlo to, verte, či nie jedným rozhodnutím. Jedného človeka, ktorý povedal, budú sa vyrábať spaľovacie motory, a nie elektromotory. Čiže nič nové pod slnkom. Ako Musk nevynašiel ďalšie koleso, ktoré bolo vynájdené už tam, no, 1917, viac ako 100 rokmi. Predstavte si tú situáciu, že hlavne ohľadne napríklad životného prostredia, nehovorím o haváriách, nehovorím o priechodnosti ciest, ale aj v spotrebe surovín, v spotrebe energii. Keby sa išlo takouto cestou, touto cestou, keby sa desiatky rokov tomu ekonomika, hospodárstvo prispôsobovalo nie na ťažbu ropy, aby sa potom ropa v konečnom dôsledku využívala ako pohon pre automobilizmus. Ale že by sa už 100 rokov razila táto cesta zelenej energie. To sú také nápady alebo myšlienky na zamyslenie sa, že všetko to tu bolo. Len sme sa poučili, ja si myslím, že ten ďalší rozvoj takýmto smerom nie je možný. Lenže presadiť, viete, aký lobizmus je vo svete, presadiť nové myšlienky je veľmi ťažké. Takže ako elektromobil, nič nové pod slnkom. Samozrejme, že ľudstvo skúša, Siemens, viac ako 40 rokov
skúšal alebo pripravoval implementáciu elektromagneticko-levitujúceho dopravného systému, kde táto firma minula 6,5 miliardy dolárov na vývoj, aby nakoniec dospela k tomu, že celoplošne tento systém sa nedá implementovať. Jediný jeden projekt sa urobil vo svete v Šanghaji, kde z letiska do centra asi 34-kilometrová trasa, ktorá stará 4,5 miliardy dolárov. A ktorá krajina si môže dovoliť vybudovať takú sieť dopravy magneticko-levitujúcim dopravným systémom? A to je jedna stránka veci, tie investičné náklady, kde kilometer vychádza okolo 70 miliónov dolárov. Ohromné náklady sú prevádzkového charakteru. Následne. Čiže 40 rokov sa robil výskum a nakoniec sa prišlo na to, že je to de facto de jure k ničomu. Samozrejme tie pokusy po vojne, lebo tí odborníci, tí experti v doprave, oni vedia, že proste riešením je druhá úroveň, že je to dopravný systém, ktorý nebude zavádzať peším, ktorý nebude zavádzať budovám, ktorý sa ľahko dá postaviť, ľahko dá premiestniť, ktorý je priateľský k životnému prostrediu, len ako ho urobiť. Po vojne začali prvé pokusy v Nemecku, lenže žiadna z tých technológií momentálne už nefunguje. Čína je veľkým preborníkom v dopravných systémoch na druhej úrovni, skúša rôzne systémy. Pozrite aj sem, proste ocelovú džunglu predsa nemôžeme spraviť v každej ulici. Čiže to riešenie nie je ľahké, ale máme ho. A ja som na to hrdý, že robím pre spoločnosť, ktorá to riešenie má. Samozrejme, také dielčie dopravné systémy, ako aj tu zubačka, tieto vleky, kabínkové dopravné systémy, no, uľahčujú niekde tam, hlavne v lyžiarskych strediskách, niekedy v tých horských oblastiach. Na Slovensku koniec koncov máme tiež zubačku v Starom Smokovci a podľa informácií robí sa druhá zubačka, ale nerieši to opäť globálne systém dopravy v horských oblastiach. A my vieme, že firma Unity String Technologies tento problém rieši. Takže dovolte, aby som vám dnes predstavil nový inovatívny dopravný systém spoločnosti Unity String Technologies. Je to dopravný systém technológia Skyway pre 21. storočie, ktorá sa stavia na druhej úrovni nad zemou vo výške 50-15 metrov, ktorá môže byť rôzne kombinovaná, ktorá je priateľská k životnému prostrediu, lacnejšia o mnoho k tým iným konvenčným dopravným technológiám. Predstavte si, že tá estakáda, kolejnica, táto kombinovaná estakáda, kilometr 101,5 milióna dolárov. 1,5 milióna dolárov. V porovnaní s magneticko-levitujúcim dopravným systémom, to je nebo a zem. Môže sa rôzne kombinovať, na takúto estakádu sa môže zavesieť 4 druhy na sebe nezávislých dopravných systémov. Môže tam byť vysokorýchlostná, nákladná, mestská, medzimestská alebo turistická. Neprekáža tomu reliefu. Nemá vplyv na prúdenie spodných vôd. Pod dopravnými systémami sa môže pestovať obilie, môže sa pásť dobytok. Nezavadzia to ničomu. A všetky informačné technológie sú zabudované v tých kolejnicových systémoch. Internet, prevádzače dát, dokonca táto estakáda sa môže využiť kompletne na informačnú technológiu, na prevádzkovanie mobilných operátorov.
Predstavte si, že v tom prípade by nebolo potrebné satelity na komunikáciu, na prenos systém, na prenos signálu. Môže sa využívať na dodávku elektrickej energie do líniových miest, ktoré sa budú budovať pozdĺž týchto dopravných systémov. Dodávku vody a dodávku plynu. Čiže je to nielen dopravný, je to dopravno infraštruktúrny aj komunikačný projekt, ktorý tieto služby pre budúcich obyvateľov tých líniových miest môže zabezpečiť. Nehovoriac o tom, že je priateľský životnému prostrediu, že v porovnaní s inými konvenčnými dopravnými systémami lacnejšia výstavba, je to bezpečný dopravný systém, rýchlejší. To sú niektoré obrázky priamo z Ekotechnoparku, z certifikačného, vývojového a skúšobného centra, ktoré firma vybudovala v Bielorusku. Budem o tomto centre ešte hovoriť trošičku neskôr v tejto prezentácii. Tu na hornom obrázku môžete vidieť dopravný systém Unilight. Je to dvojmiestný dopravný systém, ktorý je práve využiteľný v horských oblastiach. Je to dvojkolajnicový strunový dopravný systém. Prečo hovorím strunový? V každej tej kolajnici, aj keď napríklad tá horná kolajnica tu, ona je o niečo hrubšia ako tento môj smartfón. Ona je znútra dutá, to je duté teleso, do ktorého sú natiahnuté takým špeciálnym strojom oceľovo-uhlíkové struny, také pospletané dróty, struny, ktoré sú na koncoch ukotvené. A v okolí tých strún vo vnútri tej kolejnice, to sa týka aj tej estakády, to je taký istý princíp. Všetko sú strunové kolejnice. Vo vnútri okolo tých strún tá kolajnica je vyplnená takou špeciálnou homogénnou betónovou zmesou, ktorá má antikorózne účinky znútra, slúži na utlmenie zvuku. A podľa pnutia tých strún, čiže ako sú napnuté ako struny na gitare, čím vyššie pnutie, tým väčšie pnutie, tým vyšší tón. Tu tiež čím väčšie pnutie, tým vyššia nosnosť. Čiže preto sa tým dopravným systémom hovorí, že strunové dopravné systémy. A tým pnutím sa mení samozrejme nosnosť tej kolajnice. Či už je to jednokolajka, či je dvojkolajka, či je kombinovaná, či je takáto estakáda. Tento Uniwind, to je pre dve osoby s maximálnou rýchlosťou 150 km za hodinu, ako som hovoril, využiteľný v horských oblastiach. Tu je trojsekciónový unibus pre 48 osôb na kolejnicovej estakáde. To sú originálne obrázky, fotografie z Ekotechnoparku. Tu je dôkaz toho, že keď sa zvýši pnutie tých strún vo vnútri tých kolejnic, tak sa na tie isté kolejnice dá zavesiť ťažší dopravný prostriedok. Tu je 14-miestný unibus. To je tiež reálna fotografia, takisto toto je reálna fotografia, kde vidíte na kolajnicovej estakáde kombináciu vysokorýchlostnej dopravy, dopravný systém Unilio. To bol prvý prototyp, ktorý bol vyrobený v závode. Pre 6 osôb, rýchlosť 500 km za hodinu. Dvojsekciovaný unibus. To sú nezávislé dopravné systémy. Aj napríklad unibus môže zastať, ja neviem, v piatich staniciach a ten Unilio len dvoch, lebo má rýchlosť 500 km za hodinu. Takže ono, tieto dopravné systémy, ja už aj nechcem povedať, že v budúcnosti, dopravné systémy prítomnosti, lebo väčšina z nich je ocertifikovaná, to už je šiesta generácia. Keď sme pred rokom hovorili, že ešte keď sme boli na Ekofestivale, aj pán Junický hovoril o dopravných androidoch pred 2 rokmi, lebo v Lani Ekofestival nebol v Bielorusku kvôli pandémii, údajne. Už teraz hovoríme o dopravných systémoch s umelou inteligenciou.
Takže ten vývoj ide dopredu a podľa slov pána Judického 10 až 15 rokov spoločnosť Judický Stream Technologies má nábeh pred konkurenciou. Neexistuje vo svete dopravný systém, ktorý by takto komplexne riešil tú dopravnú situáciu a všetko, čo k tomu patrí, ako má spoločnosť Judický Stream Technologies. A to sa nejedná len o dopravných systém. Univind, ako som hovoril, jednokolajnicový, využiteľný v horských oblastiach. Niektoré druhy doprava materiálov, napríklad dopravným pásom, ktorý sa môže postaviť aj na 1000 km. Priamo, napríklad z Bane, kde sa dobýva nejaká surovina, dopraviť materiál spracovateľov. Čiže toto je ten komplex, tá komplexnosť, kde naozaj od jednoduchých dvojmiestných dopravných systémov ideme cez veľkokapacitnú osobnú dopravu, cez rôzne druhy doprav, materiálov, surovín, kontajnerov. Tu je kontajnerová doprava morských kontajnerov. Kombinácii s medzimeskou dopravou, vykládka, nakládka nákladných lodí. A to jedno, či hovoríme o plynoch, alebo doprave kvapalín, alebo doprave tuhých látok, alebo dopravu paliet, dopravu kusového materiálu. Na všetky tieto špecifické veci spoločnosť Unity Stream Technologies má riešenie. Hovorili som o dopravnom systéme Unilio, to je ako náš briliant, rýchlosť 500 km za hodinu. Už nové typy týchto vysokorýchlostných dopravných systémov už dosahujú rýchlosť, dokonca presahujú rýchlosť 600 km za hodinu. Tu máte, toto je fotomontáž, ako by to mohlo vyzerať napríklad aj preklenúť nejakú dolinu v horských oblastiach, kde sa neporuší tá príroda okolo. Takže toto je napríklad taký návrh dopravného, jednoduchého dopravného systému pre Bratislavu. A som hovoril, že niekoľkokrát som jednal s politikmi na Slovensku. No, zatiaľkujeme taká situácia, aká je. Uvidím, ako to pôjde ďalej. Môžete vidieť z iného náhľadu. Ako jednoducho spojiť proste Petržalku s Bratislavou. A hneď by sa odbremenili cesty, mosty. Hneď by tá Bratislava bola mnoho priechodnejšia. Ja som vám pred tromi týždňami, myslím, prvýkrát ukazoval, že sa už robili skúšky prepravy kontajnerov v Marinej Gorke a už minulý týždeň sa objavila prvá fotografia. Ja budem mať veľmi vážny komentár tejto fotografii vo štvrtok. Toto je tiež reálny obrázok zo skúšky nového Unikonta Unity Stream Technology centre v Šarži. Ale budem komentovať tento obrázok. Pán autorom strunovej dopravy, autorom je pán Anatolij Eduardovič Junický, je to ruský vedec, inžinier, ktorý proste má viacej titulov, je členom Akadémie ruských vied, členom organizácie ruských kozmonautov. Viac ako 40 rokov svojho života zasvetil vývoju, implementácii, certifikácii strunových dopravných systémov. A nielen tomu, určite viacerí z vás vedia o dopravnom systéme Spaceway, to je vynesenie toho nebezpečnej výroby do určitej časti vesmíru, do výšky 300-400 km. Ten projekt samozrejme žije, boli už tri konferencie a bude to následný projekt, ktorý
svojou jednak investíciou a svojím ponímaním bude to najväčší projekt, ktorý kedy ľudstvo robilo. Pajonický sám osobne povedal, vytváram odvetvie dopravy infraštruktúry s potenciálom, ktorý nie je horší ako odvetvie leteckej dopravy, železničnej a automobilovej dopravy. Samozrejme, že spoločnosť propaguje technológiu Skyway. Prvýkrát oficiálne pre odbornú verejnosť bola technológia prezentovaná na výstave Inotrans v Berlíne v roku 2016. Tí, ktorí ste tam spolu s nami boli, tak dobre viete, že tam spoločnosť vystavovala Unibus a Unibike s veľkým úspechom. O dva roky sa spoločnosť vrátila do Berlína na Inotrans práve dopravným systémom Unilink. Plánovali sme aj v lani, lenže opäť tá korona trošku zmenila plány, takisto ako Inotransu aj plány Expa. My sme sa mimochodom dneska pýtali na Expo tento rok. Zatiaľ Spojených arabských emirátov nie je rozhodnuté. Zatiaľ nie je určený ani tým na organizáciu Expa, ktoré v lani bolo preložené na tento rok. Možno, že sa dočkáme toho, že sa preloží aj tento. Lebo zatiaľ Pajunický tam bol 2 týždne a stretával sa s voznými šejkami a hovorili o tom. Zatiaľ je ohľadne Expa 2021 ticho. Nie sú oficiálne informácie. Samozrejme, že spoločnosť sa zúčastnila viacerých celosvetových výstav. Môžem niektoré spomenúť, Singapur, Dili v Indii, Jakarte v Indonézii, v Dubaji, v Moskve, Berlíne, ako som hovoril, 2x. A že ten dopravný systém Skyway, spoločnosť Unity String Technologies, je pro odbornú verejnosť už veľmi známy. A čo nás veľmi teší, že prichádzajú do spoločnosti žiadosti o spoluprácu od renomovaných svetových spoločností. S viacerými s nimi firma spolupracuje. Čo sa týka spotreby, vybral som vám 2 prípady, 14-miestný Unibus pri rýchlosti 100 km za hodinu na vzdialenosť 100 km spotrebuje 0,12 litra paliva na jedného pasažiera. To je minimum z minima. 6-miestný Unilion pri rýchlosti 500 km za hodinu na vzdialenosť 100 km spotrebuje 0,93 litra paliva na jedného cestujúceho. To je písané kilogram, no ale nebudeme sa zaoberať teraz hustotou, tak to zoberieme 1:1. Rozdiel tam nie je veľký. Že toto je technológia pre 21. storočie, ktorá spĺňa prísne parametre spotreby, ktorá má priamy vplyv na šetrenie. Nehovoriac o tom, že rôznymi patentami ako motokolesom časť energie, lebo teraz sú navrhované tieto dopravné systémy na elektrický pohon. To znamená, že tým brzdiacím efektom a rekuperáciou, cez rekuperáciu, určitú časť elektrickej energie tento dopravný systém vyrobí pre seba. Preto aj neporovnateľne sú nižšie prevádzkové náklady napríklad, ako prevádzkové náklady pri konvenčných dopravných systémoch. A to vidíte na tomto slajde, že keď porovnáme všetky hlavné parametre, tak technológia Skyway vo všetkom prevyšuje konvenčné dopravné systémy. Či to sú tu, ako som už hovoril, investičné náklady. Technológia Skyway je zelenou farbou. V porovnaní napríklad s jednokolajkou, so železničnou dopravou, s leteckou dopravou, s metrom, s lodnou dopravou alebo lanovkami. Niekoľkokrát. Lebo investorov, developerov,
zaujímajú hlavne pri rozhodovaní, či projekt, do projektu ísť alebo neísť. Hlavne tri faktory. To sú investičné náklady, prevádzkové náklady a návratnosť. Investičné náklady v porovnaní s konvenčnými systémami, vidíte, sú najnižšie. Prevádzkové náklady tie sú najnižšie. Ja som sa osobne, alebo sa zúčastňujem v prípravnej fáze niektorých projektov a tá návratnosť vychádza medzi 4 a 6 rokov. V porovnaní s návratnosťou napríklad, keď sa postaví nákupné centrum, ako napríklad Outpark, Avion, tam je návratnosť vložených investičných prostriedkov 25-30 rokov. Spotreba energii, ako som už hovoril, čas elektrické energie dopravné systémy vyrábajú. Kapacita je najvyššia. Moskovské metro je jedno z najväčších vo svete, hľadiska kapacity, hľadiska prepravy cestujúcich. Má maximálnu kapacitu 40 tisíc cestujúcich za hodinu. Dopravný systém Skyway má viac ako 50 tisíc klientov za hodinu. Veľmi významný faktor, o ktorom som hovoril v úvode, je životné prostredie, vplyv na životné prostredie, znečisťovanie životného prostredia. To je fakt nulové, minimálne. A to je cesta, ako zabrániť tej degradácii, na ktorú sme nabehli, ktorá sa momentálne deje. Nehodovosť. Kľúčový faktor. Ja si nemyslím, že pri elektromobiloch alebo pri autonómnych systémoch nebudú nehody so smrteľným koncom. Ale tu, keď tá doprava je oddelená od pohybu chodcov, chodci sa pohybujú na prvej úrovni, doprava je na druhej, nemôže prísť ku kolízii. To je jedna vec. Absolútne v tomto prípade je vylúčenie zlyhanie ľudského faktora, kde v dopravách podľa štatistiky ľudský faktor je na 70 až 80% pôvodcom dopravných nehôd a usmrtení ľudí. Takže keď toto všetko anulujeme, tak nám de facto vychádza, že nehodovosť, samozrejme, že nikdy nemôžeme povedať, že nulová, ale v porovnaní s tým stavom, ktorý je teraz neporovnateľne nižšia. Čiže keď sa vrátim tým problémom, s ktorými bojuje terajší svet ohľadne dopravy, ktoré som spomínal v úvode, preťaženie dopravných ciest týmto dopravným systémom je absolútne vylúčené. Absolútne vyriešené. Prepáčte. Automatický systém, 100% automatika. Čiže ten dopravný systém presne vie, v ktorých častiach, ktoré vozidlá sa nachádzajú, riadi to automaticky. Nedostatočná bezpečnosť, vyriešená, nakoľko spoločnosť Unity String Technologies naozaj dbá na najvyšší stupeň bezpečnosti, využíva najmodernejšie systémy, ktoré zabezpečujú bezpečnosť. Znečisťovanie životného prostredia. Hovoril som o tom, že využíva sa čistá energia. Vysoká energetická spotreba. Videli ste spotrebu dvoch dopravných systémov, Uniliot, Unibus. Podobné dopravy, podobné spotreby majú aj ostatné dopravné systémy. Takže tie najpálčivejšie problémy, s ktorými sa teraz boríme, s týmto dopravným systémom pri postupnom implementácii sa vyriešia. Spoločnosť je plne certifikovaná spoločnosťou TÜV Thüringen, kde samozrejme pravidelne sa robia jednak interné, jednak externé audity u spoločnosti. Práve aj dneska bola o tom reč počas porady s pánom Junickým, že žiadny závod v Bielorusku, ani ten najväčší traktorový závod, ktorý je svetovo známy,
nemá také moderné stroje, ako má spoločnosť Unitsky String Technologies. Spoločnosť má tri komplexy kancelárií v Minsku, v hlavnom meste, kde je hlavné sídlo spoločnosti. Má viac ako 1000 zamestnancov, vysokokvalifikovaných odborníkov. Spoločnosť má vlastný výrobný závod, kde už momentálny stav je taký, že je výrobný závod pripravený na sériovú výrobu pre našich zákazníkov. No a tu sú obrázky, alebo tento slide ukazuje, ako v roku 2014-2015 vyzeral ekotechnopark. Bol to bývalý tankodrom, tankové cvičište, kde niekoľko tisíc tón zeminy bolo treba odviesť. Kontaminovanej zeminy a upraviť toto necelý 37 hektárový priestor a pripraviť ho na postupné budovanie technológie. A tak to vyzerá v roku 2019, samozrejme už určitými zmenami v tomto roku. Ja už sa neviem dočkať, kedy sa tam budem môcť znovu podívať, lebo celý vonajší rok kvôli tej pandémii nebola možnosť cestovať do Bieloruska, ale organizujeme nejaké školenia s ubytovaním ako technoparku, respektíve ubytovaním tom hospodárskej časti pána Junického. Uvidíme, aká bude situácia v máji, v júni, by sme to chceli urobiť. Je to 37 hektárový pozemok, ako som už hovoril, to certifikačné, skúšobné, technologické centrum spoločnosti, kde sa skúšajú všetky typy dopravných systémov, z ktorých už 6 systémov je plne ocertifikovaný. Také isté podobné centrum, Unitsky String Technologies centrum sa buduje v Šarži. Aj to video tam krásne ukazovalo, že momentálne je prvá fáza budovania, keď sa dokončil drevený ekodom, keď sa dokončil 400-metrový dopravný systém s dvomi stanicami. Sa momentálne finišuje na 2,5-kilometrovej trase, kde bude veľkokapacitná doprava, osobná veľkokapacitná doprava. Tam bude nainštalovaný unibus pre 25 osôb. A kontajnerová doprava. Začalo sa budovanie aj 130-kilometrovej trasy do prístavu, len akurát dneska Prvinský hovorí, že ten šejk ochorel. Momentálne rokovania sú na nejaký čas prerušené, ale samozrejme, že to bude pokračovať ďalej. A to sú veľké jednak prínosy a je to veľký depozit spoločnosti, že tam v takých reálnych podmienkách má možnosť certifikovať, skúšať technológie. Ako som hovoril, dopravný systém o dĺžke 400 metrov je plne funkčný s dvomi stanicami. A teraz na tejto trase sa zavesila aj tá kontajnerová doprava. Je to s menším kontajnerom, ale princíp a systém sa testuje, ako som hovoril, budem o tom viacej hovoriť vo štvrtom. Nemáme zatiaľ ani pán Junický, napriek tomu, že tam bol teraz 2 týždne, nevedel presnejšie povedať, ako sa vyvíja s prípravou toho tendra, výberovú konania. Zatiaľ v Spojených arabských emirátoch sú prísne regule ohľadne korony, takže zatiaľ takéto organizovanie takýchto podujatí nemôže byť, ale všetci vieme, že vláda a šejk Dubaja podpísal 15 projektov, medzi ktorými
je aj projekt spoločnosti Unitske Stream Technologies, vybudovanie 15-kilometrovej trasy priamo v centre Dubaja. Veď ďalšie projekty, následné, lebo viete, ja stále hovorím o tom, že keď hovoríme o Skyway, tak hovoríme o buď o projekte Skyway, alebo technológia Skyway, alebo produkt Skyway. Produkt Skyway, alebo technológia Skyway je produktom spoločnosti Unitske Stream Technologies. Jeden z produktov. Jeden z produktov je aj tento ekoton. Lebo keď sa budú stavať trasy z technológie Skyway, no tak popri tých trasách sa budú stavať líniové mesta. A v líniových mestách sa budú stavať ekodomy. Keď budeme stavať ekodomy, tak veľká, značná časť tých ekodomov je postavená z vákuových skiel. Ďalší projekt. Keď sa bude budovať okolo týchto ekodomov okolie, príroda, no tak tam ide Skyway Eco technológia, humus. Čiže všetko ako pucle do seba zapadá a to sú všetko projekty. To sú všetko také isté projekty ako projekt Skyway. Projekt ekodom, projekt líniové mesto, projekt Vákuovesko, projekt Humus a už nehovorím o projekte Spaceway. Takže robiť naozaj je čo? Stále upozorňujem alebo pripomínam, že pozrite si bielu knihu spoločnosti White Paper, kde sú jednotlivé kroky naprogramované, naprojektované až do roku 2050. Ukážte mi ešte jednu spoločnosť, ktorá vie, čo bude robiť do roku 2050. Ale tu, v tejto spoločnosti, je to jasné, akým smerom ideme, čo sa ide robiť, čo sa ide budovať. Samozrejme, nie je to presne na dni. V histórii spoločnosti, ja som už hovoril, že pán Anatolij Eduardovič Unitský je prvé dizajny technológie, tie nákresy v 70. rokoch. Čiže viac ako 40 rokov sa zaoberal týmto projektom. Potom začiatkom rokov 2000 pribúdali prví inžinieri. Rok 2014 začiatok financovania projektu. Rok 2015 začiatok výstavby ekotechnoparku. Rok 2016, rok na to, spustenie prvej technológie, 30. november 2016 v Univac. Od toho času sa začal certifikačný proces a spúšťanie nových a nových technologických systémov. Až vedľajší rok mal byť prelomový, mala sa konať výstava Inotrans v septembri. Kde sa mali určité kontrakty podpísať. Potom sa mala konať výstava Expo koncom októbra v Dubaji. No žiaľ, nekonalo sa. Čiže všetky tie aktivity, ktoré boli nasmerované k týmto významným udalostiam, sa presunú na tento rok. Ale aj počas tejto korony, keď veľa spoločností prerušilo prácu v Spojených arabských emirátoch a naozaj hlavne stavebné spoločnosti, lebo stavebné spoločnosti najímali nie Arabov, samozrejme, ale Indov a Filipíncov a Pakistáncov, tí všetci odišli domov. Tak firmy museli prestať pracovať. Ale spoločnosť, ktorá stavia centru v Šarži, tam pokračuje. Čiže tie, a bolo to aj dnes počas rozhovoru potvrdené, že tie projekty, ktoré boli slúbené na tento rok, sa budú realizovať. Takže tá čerešnička na torte sa blíži.
sa týka financovania projektu, začalo to v roku 2014 crowdfundingom. Celý ten proces nábehu startupu sa rozdelí na 15 etáp. Každá etapa je presne zadefinovaná, aké práce, aké aktivity jednak sa majú urobiť, koľko investícií sa má priniesť do spoločnosti. Keď sa splnia všetky podmienky, tak sa prechádza na ďalšiu etapu. Každá etapa je zadefinovaná aj z hľadiska investícií voči investorom, voči prispievateľom, nakoľko v roku 2014 spoločnosť Global Transport Investment emitovala vlastné uzavreté akcie v hodnote viac ako 400 miliard dolárov, s nominálnou hodnotou 1 dolár. Každá jedna uzavretá akcia má nominálnu hodnotu 1 dolár. Od tohto 1 dolára sa odvíja diskont, zľava. V tých prvých fázach, keď Pajunický chcel, aby sa rozbehlo to financovanie projektu, samozrejme, tie podmienky boli úplne iné, ako sú momentálne. Ale riziká boli o mnoho väčšie. Nebol ekotechnopark, nebola technológia, nebol inžinier, nebol výrobný závod, neboli kancelárie. Nebolo nič, len myšlienka. Čiže v tom apríli roku 2014, keď sa začalo financovanie, ten diskont, tá zľava bola až 1:1500. Videlte, 1:1500. A taká bola vtedy reálna hodnota tých uzavretých neobchodovateľných startupových akcií. Ako sa prechádzalo z etapy na etapu, ako naštartovalo to vnútorné zhodnocovanie, tie riziká sa znižovali. Samozrejme, aj ten diskont sa znižoval. Momentálne sme v 14. predposlednej etape a ten taký priemerný diskont 1:40. To je 42-krát zhodnotenie, keď si to prepočítate. A po ukončení 15. etapy spoločnosť má ambíciu urobiť IPO, Initial Public Offering, čiže verejnú ponuku svojich akcií. Tá prvá verejná ponuka bude s nominálnou hodnotou 1 dolár. A pokiaľ budú rozpracované projekty, pokiaľ sa budú implementovať projekty, pokiaľ sa bude stavať, tak ja absolútne nemám obavu o náraste hodnoty akcií na burze, už keď budú obchodovateľní. Čiže zoberte si to z pohľadu, keď hovoríme o momentálne o diskonte 1:40, čiže na základe konvertibilnej zmluvy, ktorá sa podpisuje, kde sú všetky pravidlá popísané, ochrana investora, ochrana vkladateľa a tak ďalej. Máte možnosť získať po tom, keď podpíšete žiadosť, máte možnosť získať na ako protihodnotu uzavreté startupové podiely spoločnosti ako protihodnotu 40-krát nižšou cenou, ako je ich nominálna hodnota. To si myslím, to nie je zlý obchod. Ale aj tá doba sa už kráti. Takže pokiaľ sa rozhodujete najvyšší čas, tých možností je veľmi veľa. Sú možnosti jednorázového príspevku, jednorázovej podpory, jednorázovej investície, alebo na splátky. 5, 6, 10, 12 mesačné splátky, čiže podľa možností si tie splátky môžete rozvrhnúť. Ja sa nebudem vyjadrovať ku všetkým možnostiam, na to sa spýtajte tí, toho človeka, ktorý vás sem dnes pozval, pokiaľ ste tu prvýkrát. Aby som chcel len poukázať na dve možnosti, ktoré momentálne ešte bežia. Sice táto možnosť, tento program Face of the Future, momentálne nie je otvorený, ale dá sa objednať. Prečo? Lebo je výhodné investovať s diskontom 1:100. No ako som už aj minulý týždeň spomínal, beží program For Active Start, kde dnes začal posledný týždeň, kde sú ešte možnosť získania vyšších bónusov, ako sa bežne pripisujú bónusy za
investovanie, čiže využite, majte posledných 7 dní. A čo je veľmi dôležité si uvedomiť, že nie každá spoločnosť je taká štedrá k svojim budúcim investorom, respektíve budúcim majiteľom akcií, aby som vypichol spoločnosť Facebook. Zuckerberg 7 rokov pripravoval spoločnosť Facebook na IPO, Initial Public Offering, na východ na burzu od roku 2004 do roku 2012. Takže s tým rozdielom, že to bol uzatvorený startup. Nebola možnosť investovať do predakcií Facebooku. Až potom, keď Facebook vyšiel na burzu. Samozrejme, pre určité skupiny taká možnosť bola. Ale nie pre bežných ľudí. Čiže nepremeškajte ďalšiu možnosť, ktorá sa vám teraz núka. Nebude trvať už dlho. Aby ste opäť nezostali za dverami. A naviac ešte máte aj na výber. To znamená, máte dve možnosti. Môžete slobodne rozhodnúť. Rozhodnete sa investovať do projektu alebo prispieť, podržať tento unikátny celosvetový projekt svojimi investíciami, svojim vkladom a žiadosťou spoločnosti podáte žiadosť po podpísaní zmluvy o konvertibilnej požičke, že chcete vlastniť tie startupové podiely, ktoré spoločnosť dáva veľmi výhodne ako protihodnotu proti vašej požičke. Stávate sa akcionármi spoločnosti, stávate sa spolumajiteľmi technológie. Viete, tu je ten zásadný rozdiel, keď veľa ľudí spolupracuje s inými spoločnosťami, predáva služby spoločnosti, predáva produkty spoločnosti. A samozrejme, že sú to vynikajúce služby, sú to vynikajúce produkty. Človek má možnosť zarobiť, ale nikdy nebude spoluvlastníkom spoločnosti. Nikdy nebude spoluvlastníkom tej kozmetickej alebo potravinovej alebo tej spoločnosti, ktorá sa zaoberá nejakými potravinovými doplnkami, výživovými doplnkami, parfémmi, kozmetikou. Nikdy. A tu ten tým, že podporíte spoločnosť a príjmete podiely za svoje, stávate sa jednak akcionárom a spoluvlastníkom technológií. A ste zapísaní v registri akcionárov. Ak to nechcete, tak sa môžete rozhodnúť inak. Dáte spoločnosti pôžičku na základe zmluvy o konvertibilnom záujme alebo konvertibilnej pôžičke. Stávate sa veriteľom, ktorý má garanciu, záruku a po troch rokoch si svoj vklad môžete žiadosťou vypýtať späť s maximálne 4% úrokom. To znamená, že sa ochráni hodnota vašej investície. A spoločnosť vám po tej žiadosti pošle váš vklad späť na váš bankový účet, z ktorého ste tie peniaze vložili. Čiže sú tu dve možnosti. Môžete byť tichým podporovateľom, tak by som sa vyjadril, neaktívnym podporovateľom projektu. Proste máte možnosť investovať, máte určitý zdroj, hotovosť, s ktorou práve momentálne rozmýšľate, že čo s tým. Je to z tohto hľadiska zabezpečená investícia. Vy len svoje peniaze požičiate spoločnosti a keď nepodáte žiadosť, aby vám spoločnosť dala do vlastníctva startupové uzavreté akcie, tak máte záruku, že po troch rokoch si môžete svoju investíciu vyžiadať späť. Alebo môžete, ako som hovoril, sa stať spoluvlastníkom technológie a aktívne spolupracovať.
Nakoľko spoločnosť má vypracovaný vlastný partnerský program, ktorý je veľmi výhodný na spoluprácu. O tom samozrejme sa môžete porozprávať s človekom, ktorý vás dnes na túto prezentáciu pozval. Aké sú výhody z investovania? Máte podiel vo svetovej korporácii a máte možnosť sa deliť o zisk. Keď porovná korporáciu z roku 2015, keď som ja začal, keď sme vo svojich prezentáciách hovorili o tom, že čo sa ide robiť, ukazovali sme animácie, videí, kde bola technológia. A porovnám to s tým, že už teraz hovoríme hlavne o tom, čo sa už urobilo. To je ohromný rozdiel, keď už viete ukázať technológiu, keď už viete ukázať ekotechnopark, keď už viete ukázať centrum v Šarži, keď už, ja neviem, 15-krát ste bol v tom ekotechnoparku, keď ste sa 10-krát už viezol v tej technológii a viete, že to funguje. Keď ste to už videli na vlastnej oči, to je celkom iný pocit. V prípade úspešnej realizácie projektu budete môcť získavať dividendy z podielu na zisku z projektov spoločnosti. A tých projektov je naozaj veľa. Dneska sme tak trošku tiež zabrdli, pokiaľ budú seriózne predplatby, tak kľudne sa môže stať, že opäť bude výkup akcií podielov spoločnosti ešte pred IPO. Koniec koncov roku 2018 spoločnosť od 5000 svojich investorov odkúpila ich podiely s 10-násobkom ceny alebo hodnoty, čo dali do tých podielov. A kde sú váš majetok? Keď sa vyjde na burzu, môžete ich preniesť na svoje deti, vnúčatá ako dedictvo. Ako som hovoril, že tá aktuálna hodnota, tá nominálna, voči nominálnej hodnoti momentálne je veľmi nízka. 1:40 priemerná, priemerný ten diskont. V prípade rozhodnutia spoločnosti vstúpiť na burzu, môžete mať príležitosť predať svoje akcie. Alebo si počkať na dividendy. Však 20 podľa biznis plánu a spoločenskej zmluvy, 20% zo zisku každý rok určené na vyplatenie dividend. Len od vás závisí, koľko podielov, koľko akcií budete mať vo vlastníctve. Sa každý rok vypočíta dividenda na jednu akciu, krát počet vašich akcií a dostanete dividendu. Je to reálny sociálny program pre vaše rodiny, pre vaše deti, pre vašich vnúkov, ktorý je schopný ochrániť hodnotu vášho kapitálu. Toľko to z mojej strany dnešná prezentácia. Ja by som vám navrhoval, tí, ktorí ste tu dneska boli prvýkrát, aby ste sa spojili hneď po ukončení tejto prezentácie s človekom, ktorý vás dnes sem pozval. Otvorte si vlastný internetový kabinet. Je to úplne zdarma, bez nejakých podmienok. A tam nájdete všetky informácie, tam nájdete partnerský program, všetky informácie o technológii, históriu spoločnosti, to, čo spoločnosť ide robiť, všetky správy z posledných niekoľkých rokov. A potom sa môžete správne rozhodnúť. A to vám prajem, aby ste rozhodnutie urobili. Veľa ľudí v dnešných časoch stráca zamestnanie. Ja sa stretávam s ľuďmi a naozaj tých problémov je veľmi veľa. Toto môže byť riešenie pre vás, pre vašu rodinu, pre vašich blízkych. Ďakujem vám, že ste tu dnes so mnou boli. Ešte raz pripomínam, štvrtok bude špeciálny webinár so začiatkom o 21:00, na ktorý vás všetky pozývam, aj vašich známych, povedzte im o tom. Prajem vám ešte príjemný zbytok dnešného večera. Prajem vám dobrú noc, starajte sa o seba, dávajte si pozor. Všetko bude v poriadku, nie je potrebné sa báť. Majte sa dobre, dobrú noc.